Antukové kurty v správe tenisového klubu TC92 v Levoči sa uplynulý víkend stali dejiskom napínavých súbojov majstrovstiev Slovenska družstiev. Organizujeme majstrovstvá Slovenskej republiky družstiev seniorov 55+, ktorým nás povedal na základe konkurzu Slovenský tenisový zväz. Na tento finálový turnaj majstrovstiev si v regionálnych kolách vybojovalo postup celkom 8 najlepších tímov z celého Slovenska. Čiže prvý a druhý v regióne, čiže v Bratislavskom, Západoslovenskom, Stredoslovenskom a Východoslovenskom. Nakoľko kvôli zraneniu nepostavilo družstvo Ladomierská Vieska do súťaže družstvo, tak je iba 7 družstiev. Turnaj počas celého víkendu sprevádzalo priam ideálne počasie so všetkými atribútmi babieho leta a plusom navyše okrem organizačnej stránky bolo aj samotné prostredie. Prenádherné prostredie, krásny klub, vynikajúca organizácia. Nechcem len v superlatívoch hovoriť, ale je to jednoducho pravda, sme si robili aj výlet. Prostredie nádherné, Levoča krásne mesto, počasie nám vyšlo, dobrí ľudia, takže maximálna spokojnosť. No, tešíme sa, že to tu organizuje. Pekné prostredie, výborní ľudia, dobrá organizácia, ochotní, takže sme radi. Vynikajúco zorganizované trojdňové podujatie, sú to majstrovstvá Slovenska, sú tu najlepší hráči v tejto vekovej kategórii. Aj napriek tomu, že sa hralo o titul majstra Slovenska, u veteránov už ide skôr o spoločenskú udalosť, aj keď titul je dôležitý. A berieme to tak, že sme radi, že proste sa môžeme stretnúť a si zahrať. Samozrejme, tak povedal pán primátor na otvorení, nech najlepší vyhrá. A primátor Levoče bol prítomný nielen pri otvorení turnaja, ale prevzal nad ním aj záštitu. To je veľmi dobrý signál na Slovensku, že primátor mesta takéto podujatie akceptuje a preberie na ňu, jak sa hovorí, ochrannú ruku. Čiže veľmi si to vážime. Záverečný turnaj majstrovstiev sa už tradične hral vylúčovacím spôsobom. Čiže prvé 4 družstva, víťazi všetkých regiónov sú nasadené a k tým sa prilosujú družstva z druhých miest a hra sa vylúčovacím spôsobom smerom pavúk aj dopredu, aj dozadu, čiže každý hrá o umiestnenia a odohrajú rovnaký počet stretnutí. Duel medzi dvomi tímami sa hral na 3 zápasy, najskôr 2 dvojhry a nakoniec 4hra. To znamená, že sa hraje na 2 víťazné sety. Povinnosťou družstiev alebo hráčov je, aby sa odohrali všetky zápasy v stretnutí, proste musí sa hrať aj keď je rozhodnutý stav. Po 2 dňoch vyraďovacích súbojov nedeľné finálové duely rozhodli o výslednom umiestnení. V finále je TK Proset Bratislava a Slavia Bratislava. Takže Bratislava ovládla Levoču. Sú to už hráči, ktorí vyrastali pod trénerským vedením, ktorí hrali extralígy a prvé lígy slovenské, takže je tu už kvalita. Víťazom turnaja sa napokon stal tým TK Proset Bratislava, pred druhým TK STU Bratislava a tretie miesto bral celok TK Kúpele Piešťany. Pohľady z vtáčej perspektívy na umenie tenisových veteránov končia aktuálne vydanie Levočského týždenníka. Veríme, že jeho obsah vás zaujal a tešíme sa na vás pri obrazovkách niektorej z jeho repríz alebo pri poslednej septembrovej premiére o týždeň v utorok 30. septembra. Dovtedy majte pekný týždeň.